Pár teplých slnečných dní už máme za sebou. Niektorí už sú možno aj po dovolenke alebo po prvej návšteve kúpaliska. Leto sa však našťastie ešte len začína. Ak sa práve teraz nikam nechystáte a máte čas, pozrite si nové vydanie našej spravodajskej relácie. Zmluva je podpísaná. Priechody prechodcov vyznačia po novom. Nedeľná polievka pripomína domov. Opravia osvetlenie v hale. Odmenili 160 rodín. A je to tu. Po mesiacoch čakania a zdĺhavého procesu verejného obstarávania podpísal vo štvrtok 18. júna primátor handlovej zmluvu s dodávateľom prác na rekonštrukciu centrálnej mestskej zóny. Regenerácia sídiel miest a obcí postihnutých povodňami v roku 2010. Touto výzvou regionálneho operačného programu z roku 2013 sa to celé začalo. Mesto získalo nenávratné finančné prostriedky vo výške 2,2 milióna eur na rekonštrukciu námestia. Nasledoval ďalší krok, verejné obstarávanie. A to je kameň úrazu u nás na Slovensku, pretože proces verejného obstarávania, ja budem teraz vulgárny a hrubý, je to skutočne ako polenie orané. A žiaľ, máme podnikateľské subjekty v rámci Slovenskej republiky, ktoré si z tohto urobili výnosný podnik a Eldorado. Takže aj my v procese verejného obstarávania sme sa s týmito nástrahami museli vyrovnať. A ja som zrušil jeden krok verejného obstarávania, jednu elektronickú aukciu, vzhľadom k tomu, že som chcel chrániť záujmy mesta, pretože to vyhrala firma v elektronickej aukcii, ktorá podhodnotila celú stavebnú časť a vyhrala to čiastkou 1,7 milióna eur. Iste si viete predstaviť, že tých 500 tisíc eur by bola tá firma samozrejme vybila na meste, ale už by to bolo z našich zdrojov. Súťaž sa teda opakovala. Víťazom sa nakoniec stalo Združenie stavebných firiem Tukon, akciová spoločnosť Žilina a Kombin SRO Banská Štiavnica pod spoločným názvom Združenie handlová TC s výslednou sumou nákladov na rekonštrukciu centrálnej mestskej zóny 2 milióny 192 tisíc eur. Výzva k podpisu zmluvy s úspešným uchádzačom bola odoslaná z TSK 12. júna. Zástupcovia dodávateľskej firmy sa stretli u primátora vo štvrtok 18. júna a zmluvu podpísali. Ja môžem s radosťou konštatovať, že generálnym riaditeľom tejto firmy je Handlovčan. A 60% zamestnancov tejto firmy sú naši občania, Handlovčania, odborníci. Spoločnosť Tukon, akciová spoločnosť, pôsobí na slovenskom trhu zhruba 5 rokov. Predtým sme pôsobili ako spoločnosť Tubau a Váhostav TŠZ. Venujeme sa hlavne teda razeniu tunelov a výstavbe kanalizácií, vodovodných sietí, čističiek odpadových vôd. Naše zameranie alebo pôsobenie je hlavne v zahraničí na výstavbe tunelov a na Slovensku sa venujeme tejto druhej činnosti, to sú kanalizácie, vodovody, čističky odpadových vôd a rekonštrukcie námestí samozrejme. Už od septembra minulého roka sa Handlovčania pýtajú, kedy to prepukne, kedy sa už konečne začne na námestí robiť. Tu je odpoveď. Určite zajtra by sme mali prebrať stavenisko a od pondelku by sme mali začať vytyčovanie sieti. Potom si musíme ohradiť pracovisko, musí sa rozmiestniť všetky značenia, ktoré budú hovoriť o nejakých obchádzkach v rámci mesta, no a potom začneme s buracími prácami. Termín ukončenia obnovy námestia je doslova šibeničný, a to hlavne vďaka zdlhavému procesu verejného obstarávania. Musíme to stihnúť, budeme sa musieť tomu venovať od prvej chvíľky maximálne sústredene a s vysokým nasadením. Dúfam teda, že aj obyvatelia a občania mesta Handlova budú chápať toto nasadenie a že to bude všetko v poriadku a stihneme termín. Deadline je záver roka 2015, ale my sme si vedomi toho, že 31.10. je šialený termín, krátky termín, ale máme ambíciu sa s týmto vysporiadať. Súbežne s firmou Tukon bude pracovať na námestí aj Stredoslovenská vodárenská spoločnosť. Lebo nemá logiku postaviť stavbu na starých rúrach a potrubiach. Takže súčasťou tejto stavby pri výkopoch bude aj rekonštrukcia kanalizácie na námestí Baníkov a rekonštrukcia vodovodu na námestí Baníkov, tak aby sme predišli budúcim možno poruchám pod novým samozrejme dielom. Handlovčanov teda čaká rušné leto. Bohužiaľ, bez obmedzení to nepôjde. Zároveň chcem občanov troška požiadať o zhovievavosť, o to, aby reflektovali na naše informácie. Dôjde tu k veľkým obmedzeniam. Jednak pri pohybe chodcov, jednak pri pohybe aj motorových vozidiel. My sa budeme snažiť
tie informácie dávať pravdivé a dávať ich včas, pretože niekoľkokrát sa dopravná situácia na námestí zmení. O aktuálnych zmenách a obmedzeniach vás budeme informovať. Skúste sa obrniť trpezlivosťou a zhovievavosťou. Za odmenu budeme mať v centre mesta príjemnú oddychovú zónu. Aspoň dúfame, že to tak naozaj už čoskoro bude. Od 15. júna sa začala v okresnom meste obnova vodorovného značenia. Technické služby mesta Prievidza plánujú v priebehu letných mesiacov jún-júl postupne na novo vyznačiť všetky mestské priechody prechodcov. Začnú od tých, ktoré sa nachádzajú na najfrekventovanejších mestských komunikáciách. Dve tretiny všetkých priechodov budú vyznačené štandardnou formou, teda striekaním. Ide o plochu 950 m štvorcových. Zvyšných 375 m štvorcových bude vyznačených trvácnejšou technológiou studených plastov. Výhodou by malo byť, že toto značenie by malo vydržať dlhšiu dobu, predpokladá sa, že až 36 mesiacov. Tým pádom by v konečnom dôsledku tá prvotná investícia sa nám mohla vrátiť v tom, že teda bude vydržiť dlhšie. Technológia studených plastov bude použitá na miestach, kde je nový, respektíve kvalitný podklad cestných komunikácií. Ale aj tam, kde mesto plánuje urobiť nové osvetlenie priechodov prechodcov, ktoré je naplánované na tento rok. Uvidíme, ako sa nám to osvedčí, aká bude doba trvania a potom by sme postupne teda zvažovali takýmto spôsobom robiť vodorovné značenie v celom meste. Priechody obnovené technológiou studených plastov budú mať i protišmykové úpravy. Tým sa zvýši bezpečnosť chodcov najmä v zimných mesiacoch a počas nepriaznivého počasia. Práce urobí dodávateľská firma na objednávku. Teda budeme sa snažiť využiť aj našich pracovníkov. Polievka je základ jedla a nedeľná polievka je klenot slovenskej kuchyne. Toto sa hovorí v knihe, ktorá je doslova plná receptov nedeľných polievok a najkrajších venovaní. Z viac ako tisícky receptov zozbieraných od ľudí z 22 regiónov Slovenska ju zostavila mama známej francúzskej polievky Darina Matiášová z Prievidze. Aj preto sa krst, teda vlastne posolenie knihy, konalo 16. júna v metropole Hornej Nitry. Tisíc najlepších polievok Slovenska je unikátny receptár. Vytvoril ho spoločne 1000 občanov Slovenska, ktorí zareagovali na výzvu Prievidského potravinárskeho závodu. Preto na slávnostnom uvedení knihy do života nebola klasická autogramiáda, ale autorgramiáda. Prispela som receptikom na osliansku krupkovú polievku a je to recept, ktorý sa v našej rodine dedí, myslím si, že už dlhé pokolenia, no a naučila ma ho variť moja mamina. Ja som dala 23 alebo koľko, napísali, že všetko, zatiaľ som našla jeden. Mám hustá cicerová polievka od mojej maminky. Prispela som šampiónovou nedeľnou polievkou. Mama to často varí a ja som sa to musela naučiť, lebo veľmi priateľovi chutí. Tak som si povedala, že musím sa to naučiť, tak je to taký rodinný recept, no. Kniha je jej poctou viac ako 60-ročnej tradícii výroby polievok v Prievidzi. Nie je náhoda, že za týmto smelým počinom je i niekdajšia riaditeľka závodu Darina Matiášová. Ju samotnú prekvapilo, že recepty sa podarilo zozbierať elektronicky za 37 dní. Recepty poslali ľudia z 567 slovenských obcí, najviac z regiónu Ponitria. Čo tomu pomohlo, neviem, či tie venovania, čo boli veľmi pekné, pretože každý si to tak považuje, že si môže odovzdať ten svoj recept. Práve venovania a fotografie sprevádzajúce každý recept robia túto zbierku výnimočnou. Asi nikoho neprekvapí, že najviac sú recepty polievok venované mamám, mamičkám. Aké venovanie ste napísali? Samozrejme pre maminku a je tam také poďakovanie a s tým, že dúfam, že raz budem taká kuchárka dobrá, ako je ona. Venovala som ho mojej maminke nebohej, takže tá ma naučila ju variť a teraz je to veľmi moderná polievka, lebo cícer je obľúbený. Venovanie som dala svojmu Muckovi, lebo môjho priateľa tak volám, že Mucko, tak preto, lebo on má veľmi rád tú polievku, tak aby vedel. Svojím receptom na zasekanú fazuľovú polievku prispala do knihy aj Darina Matiášová a venovala ju svojej starej mame. My sme však chceli vedieť, prečo známu polievku, ktorú vymyslela v roku 1971, pomenovala francúzska. Bolo jej treba dať nejaké meno a tým, že tá zelenina, por, mrkva a tie mušličky ako závarka voňali takým morom, tak za to francúzska. Na Slovensku platí, že polievka je grunt. Súvisí to zrejme s agrárnou minulosťou krajiny. Čo sa urodilo na poliach, v záhradách či v lesoch, Slováci vedeli zužitkovať. Najlepšie tým, že navarili polievku. A tá nedeľná zväčša pripomína detstvo a domov. V opravách športovej haly pokračuje mesto Prievidza aj tento rok. V priebehu leta by sa mala začať rekonštrukcia osvetlenia nad hlavnou palubovkou. Na tieto práce dostalo mesto 60-tisícovú dotáciu od slovenskej vlády. Peniaze zo štátu má už mesto na účte. Teraz prebieha proces verejného obstarávania na dodávateľa prác.
Je pravdou, že tento projekt už pripravujeme dlhšie obdobie, pretože tá rekonštrukcia je naozaj rozsiahla a bude s najväčšou pravdepodobnosťou stať teda sväčšiu čiastku ako 60 tisíc eur. Zvyšnú sumu je mesto pripravené doplatiť z rozpočtu. Nemá však na kompletnú rekonštrukciu športovej haly, ktorá bola svojho času vyčíslená na viac ako 300 tisíc eur. Preto obnovu športového stánku rieši postupne a peniaze hľadá aj z mimorozpočtových zdrojov. Budeme sa snažiť teda to urobiť čo najskôr, aj keď neviem potvrdiť, že sa to podarí zrealizovať počas prázdnin, pretože ten proces ešte nie je uzatvorený, ale máme teda predbežnú informáciu, že by tá rekonštrukcia mohla prebiehať aj počas prevádzky haly, keďže bol zvolený iný typ, iný druh vlastne rekonštrukčných prác. Do konca roka by však nové osvetlenie malo byť hotové. Pripomeňme, že v priebehu posledného obdobia je to druhá investícia do tohto objektu. Vlani v lete správa majetku mesta Prievidza opravila sociálne zariadenia v šatniach. Táto investícia stála 13 tisíc eur. Vylepšiť životné prostredie, odnaučiť ľudí, aby na miesto skládok odpadu mali pred domami okrasné dreviny a kvety. To sa podarilo v Lehote pod Vtáčnikom. Pred 20 rokmi obec vyhlásila súťaž, ktorá ľudí motivovala. Dnes je vidieť, že obyvateľom na vzhľade ich dediny záleží. Najskôr Lehoťania súťažili o najkrajšiu ulicu. Postupne samospráva pridávala ďalšie súťažné aktivity. Dnes už vyhodnocuje aj najkrajšie verejné priestranstvo, okolie rodinných domov a bytoviek, najkrajšie balkóny vyzdobené kvetmi, najkrajšie skalky. Len pre zaujímavosť, skaliek bolo v obci na začiatku súťaže 15. Dnes ich je 150. Tvár obce sa zmenila k lepšiemu. Vďaka našim občanom, že našli k tomu pochopenie, tak každý sa snaží, jeden pred druhým, sa snaží čo najkrajšie okolie mať. Tým nechcem povedať, že ešte nemáme v tom nejaké rezervy, kde sú občania dosť takí zdržanliví niektorí, ale už myslím si, že ani není takého, čo by si to svoje okolie neupravilo. Súťaž sa už na začiatku stretla s mimoriadnym záujmom obyvateľov. Preto sa už niekoľko rokov nevyhodnocujú jednotlivci a neurčuje sa poradie, ale odmenujú sa všetci rovnako. Tento rok dostalo ako poďakovanie okrasné dreviny a hnojivo 160 rodín. Stretli sa spoločne v miestnej základnej škole. Je to pekná vec nakoniec, no aj to tak ľudí združuje v obci. No a predsa len to prostredie je iné, keď sa to všetko vylepšuje. Je to tak dobre. Sa snažíme si to ešte viac krášliť, doplniť kríčkami, kvetinami a máme z toho aj my radosť, že sa to nám páči a samozrejme aj tým, ktorí idú okolo. Zmenila sa tým dedina? No určite áno, pretože mnohých ľudí to motivuje. Dneska máme problém druhý, už je to prerastené na mnohých miestach, už to formovať zase tak, aby to nebolo zhusto a tak ďalej. Ale ten cieľ na životné prostredie bol akurátny. Na úpravu ulíc a verejných priestranstiev dáva aj samotná obec nemálo peňazí. Na začiatku to bola suma vtedajších 100 tisíc korún. Dnes je to oveľa viac. Ide však o peniaze, ktoré sa Lehoťanom vrátia v podobe slušného a kultúrneho bývania. Stojí to za to. Súťaženie v Lehote pod Vtáčnikom ani po 20 rokoch nekončí. Nebude to však už v takej rozsiahlej forme ako doteraz. Pokračovať sa bude zápolením o najkrajšiu kvetinovú výzdobu. Prievidská samospráva zaznamenala už viac ako 500 vyriešených podnetov cez portál odkazprestarostu.sk. Portál v Prievidzi funguje od októbra 2012. Prostredníctvom neho majú možnosť obyvatelia poukazovať na nedostatky v meste. Ľudia majú o takýto druh komunikácie so samosprávou záujem. Potvrdzuje to i viac ako 780 zaznamenaných podnetov od spustenia portálu. Podľa slov primátorky Kataríny Macháčkovej, odkaz pre starostu je dôležitý práve preto, lebo pomáha pri riešení vecí, ktoré v meste nefungujú. Handlovčania si už isto zvykli, že počas leta si v miestnej plavárni nezaplávajú. Ani tento rok to nebude inak. Plaváreň bude od stredy 1. júla zatvorená. Bazény a ostatné služby budú sprístupnené až 16. septembra. Počas prestávky budú v plavárni robiť údržbu, revízie zariadení a nevyhnutné rekonštrukčné práce.
58 dobrovoľníkov z radov verejnosti, rodičov a zamestnancov materskej školy na Klementisovej ulici v Prievidzi sa zapojilo v piatok 12. júna do najväčšieho podujatia firemného dobrovoľníctva na Slovensku, ktoré organizuje nadácia Pontis. Rodičovské združenie pri materskej škole podalo projekt s názvom Krajšie rozprávkovo. Nadácia Pontis projekt spolufinancovala sumou 400 eur, rodičovské združenie prispelo viac ako 450 eurami. Dobrovoľníci v rovnakých tričkách so sloganom Naskoč na našu vlnu za celý deň natreli plot, opravili opadané omietky a vymaľovali steny na všetkých pavilónoch. Obnovili tiež nátery hojdačiek, preliezačiek a dopravného ihriska. Cenu dobrovoľníckej práce vyčíslili na hodnotu viac ako 430 eur. Najväčšiu radosť z vynovenej škôlky teraz majú samozrejme deti. Už 11-krát pripravili pedagógovia a žiaci základnej školy v Lehote pod Vtáčnikom školskú akadémiu. Jej hlavným organizátorom je rada školy. Ide o prezentáciu šikovných detí, krúžkov, ale aj skrytých hereckých či tanečných talentov pred rodičmi, starými rodičmi, vedením obce a školy. Nosnou myšlienkou tohto ročníka bolo heslo Nie si sám. Hlavnými hrdinami boli deviatáci, ktorí akadémiu uvádzali. Žiaci sa snažili svojimi vystúpeniami hosti pobaviť, čo sa im aj v plnej miere podarilo. Súčasťou programu bolo aj odmeňovanie 10 najlepších žiakov školy. Hľadali život vo vesmíre, krajší život s koníkmi, učia sa v prírode, robí radosť deťom. Milonga na Korze. Narodil sa v Jalovci pri Handlovej, vyštudoval jadrovú fyziku, stal sa vedcom roka 2009, získal cenu ministra školstva Slovenskej republiky za vedu a techniku. A koncom minulého týždňa diskutoval s gymnazistami v Handlovej. Stále neviete, o kom je reč? Pozrite si nasledujúci príspevok. Profesor Jozef Masaryk je osobnosť, ktorá má za sebou nejeden celosvetový vedecký úspech. Medzi inými bol súčasťou tímu, ktorý objavil na Marse vodu. Jeho alma mater je Gymnázium Ivana Belu v Handlovej a preto besedu so študentmi tejto školy neodmietol. So študentami gymnázia budem dnes hľadať život vo vesmíre. To znamená, prednáška bude o tom, aký je súčasný stav hľadania života vo vesmíre, kde ho hľadáme, akými metódami ho hľadáme a taký nejaký prehľad. Zámerne som urobil toto, pretože je to také nejaké spojovací materiál medzi fyzikou, chémiou, biológiou, že nie je to len čistá fyzika, ale je to taký komplexnejší pohľad na prírodu, vesmír. Keďže fyzika nepatrí v súčasnosti medzi obľúbené predmety študentov, tak ja pevne verím, že po tejto návšteve, či už prváci, kvarta alebo tretiaci, sa niektorí zorientujú práve na štúdium fyziky alebo aspoň prírodovedných smerov. Čo hovoríš o prednáške? Zaujalo ťa? Áno, veľmi. Chcel by som aj študovať vesmír a podobné veci. Tak. Že ty tomu aj rozumieš, hej? Trochu. Mne sa to veľmi páčilo, bo je to zaujímavé, ale neviem, je to také milé. A som rada, že k nám niekto takto prišiel niečo povedať nám. Ja som o ňom počula prvýkrát, ja sa priznám, ale zatiaľ, čo počujem a vidím, tak on to všetko ovláda, aj roky, aj niečo mimo toho jeho profesie, tak sa mi to veľmi páči ako rozpráva. Podľa mňa je to veľmi dôležité, aj takéto prírodné vedy. Tí, ktorí sme študovali na Handlovskom gymnáziu, si určite meno Jozef Masaryk pamätáme. Často nám ho dávali za vzor. Stačí si prečítať jeho životopis a hneď aj zistíte prečo. Svoje vzory, ktoré ho do veľkej miery ovplyvnili, mal aj pán Masaryk. Napríklad medzi nimi bol Gagarin. Ten ma vlastne aj inšpiroval k tomu, že som išiel študovať fyziku. No a potom už, keď som sa začal viac venovať jadrovej fyzike, tak vlastne tí priekopníci jadrovej fyziky a kvantovej fyziky, ako Becquerel, Schrödinger, Heisenberg a takíto ľudia. Profesor poprel všeobecný názor na vedcov, že sú to kockaté hlavy bez štipky humoru. Teraz sa venujem hlavne úradovaniu, lebo som dekanom fakulty matematiky, fyziky, informatiky. No ale to ste asi nechceli počuť, hej. Takže v tej odbornej oblasti sa v súčasnosti venujem kozmickému výskumu. A z toho kozmického výskumu takou mojou obľúbenou planétou je planéta Mars. To znamená, spolupracujem s americkým národným ústavom pre kozmonautiku na misiách, ktoré letia k Marsu. V súčasnosti máme jednu misiu, ktorá bude skúmať mesiac Európa.
kde sa predpokladá, že sú podmienky pomerne vhodné na život, že ak niekde v slnečnej sústave inde ako na Zemi sme život mohli nájsť, tak toto je jeden z hlavných kandidátov. Chcela by som poďakovať pani profesorke Černákovej, že keďže je ona v kontakte s pánom profesorom Masarykom a tieto besedy pravidelne organizuje, za to, že sa jej podarilo s pánom Masarykom spojiť, a je to jej zásluha, že dnes prišiel medzi nás. Určite so mnou budete súhlasiť, keď poviem, že kone sú krásne a inteligentné zvieratá. Vedia vycítiť našu náladu a dokonca aj liečiť svojou energiou. Klienti Centra sociálnych služieb Domino v Prievidzi o tom vedia svoje. Hypoterapia nie je už v dnešnej dobe neznámy pojem. Liečbu koňmi si vyskúšalo aj 24 klientov s rôznymi druhmi zdravotného postihnutia z prievidzkeho Domina. V jazdeckom areáli Majer Bojnice neboli prvýkrát. Hypoterapii sa venujeme už viac ako 15 rokov a v podstate s Dominom spolupracujeme takisto už niekoľko rokov. Dneska majú takú výnimočnú akciu, že prišli viacerí a majú taký oddychový deň. Som veľmi rada, že sme mohli nadviazať túto spoluprácu a pokračovať vlastne v hypoterapii. Tieto deti majú veľmi radi prírodu. Veľmi sú späté s prírodou a veľmi pozitívne to na nich pôsobí, či už po tej fyzickej alebo po tej psychickej stránke. Tie prvé reakcie boli také, že sa niektoré aj báli, že nechceli ísť, nevedeli, čo od toho očakávať, ale teraz vidno, aj keď sa popozeráte po okolí, že majú v tých tvárach naozaj tú radosť a ten úsmev. Tešia sa z toho. Páči sa ti túto pri koniku? Áno. Čo sa ti najviac páči? Keď ich češeme, keď z nich získavame energiu, keď na nich jazdíme. Ty sa nebojíš jazdiť na koni? Nie. To sú také veľké zvieratá, aj tak ti to nenaháňa strach, hej? Nie, viem na nich vysanúvať, osanúť, mne to nerobí problém. A prečo sa ti páčia kone? Čo je na nich také zaujímavé? Že sú také silné, také svalnaté, že sú také milé, tie koníky. Veľmi dobré, zlaté sú a milé a rada chodí na koníka. Čo všetko tu robíte? Češieme si a hladkáme, energiu dáme do seba a tak. Peťko nám prezradil nielen to, ako sa mu páči pri koníkoch. Čo sa ti najviac páči? Toto. Ako sa volá? Peň. Nie. Lin. In. Joj. In. A ty si aj už si na ňom jazdil? Nie. Ešte nie? A tešíš sa? No, áno. Nebojíš? Nie, to mám babu. Matinu mám. Nie každý koník je vhodný na hypoterapiu. Musia to byť kone kľudné, zvyknuté na skupiny ľudí a deti. Na Bojnickom Majeri majú v súčasnosti k dispozícii dva takéto koníky. Pri hypoterapii je dôležité, aby si koník a dieťa na seba navzájom zvykli. Deti z DMO alebo autisti sa navyše musia naučiť akceptovať aj terapeuta. Máme detičky, ktoré sa neboja koníka, boja sa mňa, lebo ma vidia prvýkrát, tak sa tak zoznamujeme. Aj teraz máme vlastne v týme chlapčeka, ktorý si zvyká na mňa. Je to také pomalé, postupné, ale už máme prvé kroky, že už mi dá ruku a jedno s druhým, čo je veľmi dôležité, pretože ja s tými deťmi budem na koni. Okrem jazdenia sa tu deti učia aj postarať sa o koníky. Aj to má svoj špeciálny názov, ergoterapia, čiže liečba prácou. Názvy všetkých terapií, ktorými tu deti prechádzajú, nie sú podstatné. Dôležité je to, ako sa deti v spoločnosti štvornohých krásavcov cítia, že ich milujú a vedia to prejaviť. Pomáha to, myslím si, že každému, kto ku koňom príde. Mali sme tu autistického chlapčika, ktorý neprejavoval vôbec nejaký záujem o okolie a zbadal koňa a išiel rovno k nemu, takže sú to pekné chvíle, keď sa to podarí. Centrum sociálnych služieb Domino dostalo na túto aktivitu 500 eur z Trenčianskej nadácie. Úspešný projekt sa volal Hypoterapia – cesta ku skvalitneniu života. Stačí sa pozrieť do šťastných tvári týchto detí a nikto nezapochybuje, že koníky naozaj spravili ich život krajším. Keď poviem Prelieskovo, väčšina z vás si pravdepodobne predstaví detské ihrisko a na ňom ako inak Preliesky. Je to tak, ale v tomto prípade len na polovicu. Prelieskovo, ktoré vám teraz ukážeme, nie je na ihrisku, ale v areáli základnej školy. Športovanie a učenie sa v prírode. Pod týmto názvom sa základná škola na ulici Mierové námestie v Handlovej zapojila do projektu nadácie VUB Škola nás baví. Je to vlastne projekt, ktorý sme robili vlastne so školským klubom detí, kde hlavnou koordinátorkou bola pani Pepichová. Z prihlásených 136 škôl vybrala nadácia 20, ktorým rozdelila 20 000 eur.
Získali sme ako škola 1000 eur, za ktoré sme pripravili žiakom takú výchovno-oddychovú zónu, kde deti môžu vlastne sa učiť v prírode a športovať. Dali sme si postaviť firme Prelieskovo stenu, ktorá pozostáva z dvoch modulov. Jeden modul sú to lanové disciplíny a druhý modul sú ako lezecké steny. Okrem toho tu máme ešte lavice so stolmi, prírodné lavice do prírody vlastne. Od konca mája patrí táto časť školského areálu k najobľúbenejším miestam, kde trávia žiaci nielen svoj voľný čas. Včera sme sa tu učili a bolo nám tu super. Včera sme tu boli na etike, učili sme sa, aj deky sme si zobrali. Mňa sa mi páči, že tu môžeme aj robiť, čo chceme a skákať z toho. Musíme dodržiavať bezpečnostné pravidlá a nesmieme si ublížiť. Mali sme tu taký ako keby stán a také bazéniky, kde sme si mohli osviežiť nohy. Tak tomuto sa hovorí moderné vzdelávanie. Deti by prijali aj to, že by sa celé vyučovanie odohrávalo vonku. Len či by ich preliesky nevyrušovali napríklad počas matematiky. V každom prípade takéto aktívne trávenie voľného času je určite lepšie ako naháňanie sa po chodbách v interiéri budovy. Škola má v pláne Prelieskovo ešte rozšíriť. Chceme ešte ďalej pokračovať. Chceme ešte malý altánok pre deti, ďalej moduly, kde by boli lanové ešte disciplíny, nejaké hojdačky, tak aby sme mohli využiť športovanie, učenie v prírode a aby sa deťom páčilo. To, čo sa inokedy nemôže, bolo v piatok 12. júna dovolené. Premávať sa na motorovej trojkolke krížom cez Handlovské námestie mohol Marián Jurkovič, pretože vozil naše najvzácnejšie poklady. Takto sa tešili handlovskí škôlkári, keď ich motorkár Marián Jurkovič prevážal po námestí Baníkov. A prečo to vlastne robí? Pozrite sa okolo seba, vidíte tú radosť, tie úsmevy, to nadšenie, to je pre moje bolavé srdce, to je najkrajší liek. Robím to každý rok a robím to stále a budem to robiť, kým žijem. Takže úsmev detí nekúpite za žiadne peniaze. A ja to rád robím, ja ich chcem povoziť, aby videli, že život má aj krásne stránky. A teším sa s nimi. Vidíte, že sa teším s nimi. Som bláznivý ako oni. Najviac sa mi páčilo, že sme mali dve koliečka a že bolo dobré. A počúva, nebala si sa? A-a. A išli ste rýchlo? Áno. Najviac sa mi páčilo, že sme išli to dokola. Na tej motorke sa ti čo páči najviac? Ten majak, čo blíkal. Mne sa páčilo veľmi dobre, že sme tak rýchlo išli a že ja som skoro vypadol z motorky. Rodičia, nemajte obavy, žiadny úraz sa nekonal. Na trojkolku sa zmestili aj pani učiteľky a veru aj tie si to poriadne užili. Je to úžasné niečo, deti majú z toho zážitok, tešia sa, no super. Vám sa to ako ľúbilo? Aj mne sa to páčilo, ale srdce mi bylo niekde v krku, bolo to krásne a úžasné je to, naozaj ďakujeme mu veľmi pekne. Mene všetkých detí. Ja som oslovil primátora, aby on oslovil pani riaditeľky a nech pani riaditeľky oslovia rodičov, aby to bolo legárd, aby to bolo v rámci zákona. Deťom som priniesol sladkosti a rôzne darčeky a to vďaka dobrým ľuďom, ktorí prispeli a tým sa im chcem poďakovať za tie deťurence. Trojkolka Doroty 4 je Marianova veľká láska. Srdce motorkára má však na mieste. Nehľadí na to, koľko peňazí minie na benzín. Hlavne, že sa deti tešia. Zmyselné argentínske tango a horúci letný večer idú dokopy. Zvlášť, keď tancujú vicemajstri sveta Gábina a Petr Nečasový a parketom je ulica, presnejšie korzo pred Bojnickým kultúrnym centrom. Krátky zostrih z júnovej milongy má byť pre vás inšpiráciou, ako možno príjemne stráviť letné večery. Thank you.
Prilang woman fakes out to please. Priyao tsun te for one cruise. One cruise, four dreams are to come. Three can be the whole realm of the sea. Milonga ukončila naše spravodajstvo. Pokračujeme reláciou Reportáž. Prajem vám pekný zvyšok dňa a dovidenia.